Ak v rámci marca, mesiaca knihy, vyberáš pre svoje deti knihu či už do školy alebo domov, kúp im hodnotu, ktorá im ostane na celý život. Deti nerozumejú abstraktným slovám ako napríklad tolerancia alebo vnímavosť. Ak im to začneš vysvetľovať, ich mozog ťa jednoducho vypne. Nevedia si to predstaviť, ale čo pochopia okamžite, sú príbehy. Keď otvoríš túto knihu, už im nečítaš poučky. Čítaš im hrejivé príbehy, napríklad o chcejkovi, ktorý nemá najnovšie hračky, ale dokáže si ich sám vyrobiť. O tmejke, ktorá žije v tme, ale vôbec sa jej nebojí. O boľkovi, ktorý má pomocníčku barličku, alebo aj o svojkovi, ktorý si svoj svet ukrýva v srdiečku. Deti sa s hrdinami okamžite stotožnia. Táto kniha je tvoja tajná pomôcka. Ukáže deťom, že nezáleží, či si biely, čierny, veľký, maličký, svet je krásny, taký pestrý, keď má rôzne farbičky. Ak nevieš, ako deťom vysvetliť, prečo má niekto bielu paličku a iný zase kolieska, alebo prečo sa niekto správa tak, že to nevieme pochopiť, prečítaj im príbeh. Ten rozdiel vo vnímaní iných ťa možno prekvapí. Napíš do komentára slovo kniha a ja ti pošlem link, kde túto knihu nájdeš. Ku knihe ti pridám aj malý darček pre tvojho malého zvedavca.